Je tu ďalší diel série Hlavolami s Yetim. Venujem sa tu číselným hlavolamom, ktoré číslo náhradí otáznik. 128, 102 otázniky. 128 krát 2, 256, takže dvojka a šeska. Je tu iba dvojka. Neviem, či to zadanie je celkom v poriadku. 32, 65. Rastie to mocninovo, ale 6 na 2 minus 4. 7 na 2 minus 4. 8 na 2 minus 4. 9 na 2 minus 4. 10 na 2 je 100 minus 4, 96. Berieme to ako dvojciferné čísla. 35 plus 6 plus 6 plus 6. 59. Čo bude tu? 125, to je 5 na tretiu. 216, 6 na tretiu. A 7 na tretiu bude končiť na 7 krát 7 je 49, krát 6, 9 krát 6, 54 na štvorku. 7 krát 7 je 49, 49 krát 7. 63. Šiel som na to dobre, len niečo som sa to motal. Čo bude tu? 2 a 3 je 5. 6 je 11. 7 je 18. 27. To nejako nevychádza. 9 a 6 je 15 plus 7 je 22, odčítam tieto dve. Sčítam tieto horné a dolné, 14, 19, minus 8 pasuje to. 13, 22, 22 minus 9, 13. Dobre. Sčítam je oproti dvojnásobok. Takže 6 x 2 je 12, 6. Dobre. 18. 7, 1, 2, 2. Čísla rastú, klesajú. Keď urobím ciferný súčet, dostanem 8, 10, 12. 11, 12, 14. 12, 14. 16. Vyzerá to naraz po dvoch. 8, 18, 20, takže 22, 15, 18 plus 4 je 22. 7, 2, 3, 10, 4. Bude každé samé pre seba. Tu môže byť. Aké pravidlo? Nejaký súčet mi tu nevychádza. 7, 3, 10, 7, minus 3. Že by každé pre seba 9, 14, nie. Brať to ako dvojciferné číslo, to mi nič nedáva. No. 9, 13, odčítať. Sedmička, trojka. Čo by tu mohlo byť? Ideme na súčet. 12, 14, 23. Tu je 13, 26, 33. Bolo to 23, 14, 16, 23. Toto vyzerá byť 33, 23, 33, 10,
7, 14, 19, nie. No, tak toto neviem. Pozrieme si vysvetlenie. Čísla na spodu sa rovnajú 6 plus 1 je 7. Aha. 7 plus 2 je 9. 3 plus 10 je 13. A treba dávať oddelenie. To je taká možnosť, že uvažovať o dolných a dostať to z nejako horných. 7 plus 2 je 9, 7 minus 2 je 5. 3 plus 10 je 13, 10 minus 3 je 7. No to je prefíkané. Takže na dole môže byť rozdiel aj súčet. 6 plus 1 je 7, 6 plus 1 je 5, rozdiel 1. Tak. To býva väčšinou v strede priemera. Teraz to tak nevyzerá. 5, 10, 8, 9, 5, 10, 15. Toto je 15, 10, 5. Rastie to, klesá, že by do 20. 4, 1 je 5, 7 je 12, 2 je 14, 4 je 18, ak som to dobre spočítal, tak to chýba dvojka. 10, 11, 12, no dvojka mi chýba. Dobre, s tými kruhmi to bolo pekné. Čo bude na miesto otáznika? 3 plus 2 je 5. 3 plus 6 je 10. Menšie čísla sčítať a dostaneme to väčšie. 6 a 9 je 15. Dobre. Toto. 7. 1 plus 9 je 20. 27 minus 8 nevychádza, lebo to asi je nejaké malé číslo. Takže sa bude niečo deliť asi. 12, 15, 26, 35, deleno 5, 5 cípa hviezda. 11, 12, 18, 35, počkaj, to by nešlo. To som delil 5. A tu 14, 15, 18, 25, deleno 5. Je to tak 4. A 14 je 18, dokopy 30, deleno 5 je 6. Čo bude v strede? 3 plus 7 je 10, 11 krát 2. 8, 17, nejde to krát 2. Bude vzťah iba v tom kruhu. Nie, v kruhu, v trojuholníku. 7 krát 3 plus horný. Skrát 2 je 12 plus 9. 40 plus 3, 4, že by 43. Je to tak. V každom riadku vyzerajú byť číslice od 0 po 9. Tu mi chýba 2 a 4. Takže buď jednotka, 4 alebo 5. Tu mi chýba 0, 1, 5, 6. Môže byť aj to, aj to. Toto nám vypadlo. Tu mi chýba 0, 5, 7, 8. 0, 5, 7, 8. Pasuje táto. Tak to už vypadlo, to je štvorka, to vyzerá byť tento dielik. Áno. Keď je tak iný počet, tak vtedy hľadám súvis nejako medzi viacerými, nie v rámci tej jednej bunky. Ako to bolo predtým, to také pekné. Rozdiel vyšší, ale súčet nejde, takže štvorka. 2 plus 2 je 4. 7 plus 2 je 9, 3 plus 6 je 9. Dobre. A v tomto
Dáme tomu tieto dve. 6 plus 3 je 9, 5 plus 7 je 12, 2 plus 1 sú 3, 4 plus 2 je 6, to je 6. Tu. 7 plus 2 je 9. 3 plus 1 je 4. 6 plus 4 by malo byť 10. Dobre. Končím toto video.